Základná škola Jana Pavla II. Vo Vranove nad Topľou sa vráti k svojmu predošlému názvu. Rozhovie o tom poslanci mestského zastupiteľstva schválením dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta, ktorým zmenili názov verejného priestranstva v meste. Základná škola totiž požiadala mesto o zmenu názvu ulice, na ktorej sídli, aby si mohla zmeniť svoj názov, a to z terajšieho Základná škola Jana Pavla II. Na Základná škola Lúčna. Podľa príslušnej smernice sa názov školy určuje podľa sídla školy. Prijatý dodatok všeobecne záväznému nariadeniu mesta tak určuje nové hranice pre verejné priestranstvo námestie Jana Pavla II. Parcely, na ktorých je postavená základná škola, ako aj doposiaľ nepomenovaná cestná komunikácia so začiatkom na okružnej križovatke s pokračovaním po križovanie so železničnou traťou Vranov-Humenné, sa ponovom priradzujú k Lúčnej. Na základe tohto prijatého uznesenia požiada oddelenie školstva Mestského úradu vo Vranove Ministerstvo školstva, vedy a výskumu o zmenu adresy základnej školy v sieti škôl.